Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, vážení hostia, dovolte mi, aby som vás privítal na dnešnom slávnostnom ustanovujúcom mestskom zastupiteľstve, s ktorým sa začína 6. volebné obdobie orgánov samosprávy mesta Martin. Snažím sa spomenúť si na pocity, ktoré som zažíval pri mojom prvom príhovore na ustanovujúcom mestskom zastupiteľstve pred 4 rokmi. Vtedy som tu stál s víziou, ako by som chcel viesť naše mesto. Časť ľudí mi vyslovilo veľkú dôveru, keďže som vyhral pred 4 rokmi. A tej časti, ktorí nedali svoj hlas, som vzbudzoval určite nedôveru, či už svojim vekom, alebo tým, že som nemal žiadne skúsenosti z komunálnej politiky. Prežíval som zvláštne pocity, bol som plný nadšenia, predstav a očakávania, čo prinesú nasledujúce 4 roky. Dnes môžem skonštatovať, že v mnohom sa moje predstavy a očakávania naplnili a naopak v mnohom boli úplne odlišné aj iné. Trvalo istú dobu, kým som so svojimi kolegami zmapoval stav, v akom sa nachádzalo naše mesto. Chceli sme pokračovať, aj pokračujeme, vo všetkom pozitívnom. A naopak, chceli sme zmeniť všetko to, na čo sme mali iný názor. Začali sme robiť audity, kontrolovali sa zmluvy, ktoré boli uzavreté, pripravila sa nová organizačná štruktúra mestského úradu. Bolo to náročné obdobie plné zmien, ktoré sa robili, ako sa hovorí, za plného chodu mestského úradu. Najviac síl nám uberalo vysporiadanie sa s minulosťou. Museli sme riešiť množstvo súdnych sporov, ktoré niektoré z nich trvajú až dodnes. Tiež sme museli riešiť vypovedanie nevýhodných zmluv, ktoré boli uzatvorené bez toho, aby o tom vedeli poslanci mestského zastupiteľstva. Popri všetkých týchto činnostiach sme zabezpečovali množstvo investičných akcií, predovšetkým v mestských častiach, ktoré boli v minulosti na pokraji záujmu. Prvé 2 roky minulého volebného obdobia by som hodnotil ako roky hojnosti. Slovensko sa nazývalo tigrom Európy, znížila sa nezamestnanosť, prichádzali nové investície, hrubý domáci produkt rástol závratnou rýchlosťou. Toto všetko sa kladne odzrkadlilo na rozpočtoch miest a obcí. Za tie 2 roky sme museli niekoľkokrát robiť zmenu rozpočtu do plusu, keďže podielové dane prišli v oveľa väčšej výške, ako sme predpokladali. Potom však prišla svetová hospodárska a finančná kríza, ktorá zasiahla do všetkých oblastí a nevynechala ani samosprávu. Práve samospráva bola zasiahnutá najviac. Dramaticky sa znížili podielové dane, ktoré tvoria až 70% rozpočtu nášho mesta. Štát prijal balíček protikrízových opatrení, ktorý ešte viac znížil prísun finančných prostriedkov do miest a obcí. Mesta a obce boli doslova pred kolapsom. Len tí, ktorí včas, odborne a zodpovedne prijali potrebné opatrenia, prežili krízu bez toho, aby jej dôsledky preniesli na plecia občanov. Som rád, že sa naše mesto zaradilo práve medzi tieto samosprávy. Prijali sme množstvo rozhodnutí, ktoré pomohli k stabilizácii situácie. Aj po tomto náročnom období, ktoré ešte nie je za nami, patrí naše mesto medzi najmenej zadlžené mestá na Slovensku. Pomohli nám k tomu prísne opatrenia, ktoré sme prijali, a aj to, že sme sa zaradili medzi najúspešnejšie mestá v čerpaní finančných prostriedkov z fondov Európskej únie. Každý, kto robí aj chyby. Urobili sme ich určite aj my. Ale je dôležité tieto chyby pomenovať, otvorene si ich priznať a poučiť sa z nich. Ja som rád, že sme urobili chyby, ktoré neboli chyby zásadného charakteru, ktoré by ohrozili naše mesto. Teší ma, že za minulé volebné obdobie nebola podpísaná ani jedna nevýhodná zmluva, nemali sme ani jeden súdny spor. Som presvedčený, že to bolo veľmi náročné, ale zároveň veľmi plodné volebné obdobie. Chcel by som oceniť aj kultúrnu a konštruktívnu úroveň mestských zastupiteľstiev. Ďakujem všetkým poslankyňam a poslancom, ktorí tvorili mestské zastupiteľstvo v minulom volebnom období, za ich prácu a prístup k pracovným povinnostiam. Taktiež sa chcem poďakovať aj zamestnancom mestského úradu,
členov komisií a poradných orgánov. Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, vážení hostia, stojíme na prahu nového volebného obdobia. Moje dnešné pocity sú iné, ako boli tie pred 4 rokmi. V tohto ročných komunálnych voľbách sa občania Martina jednoznačne vyjadrili, akou cestou sa má naše mesto nasledujúce roky vybrať. Takmer 52% tých, ktorí využili svoje právo voliť, rozhodlo, že budeme pokračovať v tom, čo sme pred 4 rokmi začali. Bol to pre mňa naozaj neopísateľný pocit, keď som sa v sobotu 27. novembra večer dozvedel, že som získal takmer 10 000 hlasov, čo je skoro raz toľko, čo som získal pred 4 rokmi. A potom, čo sa udialo vo volebnej kampani, keď sa spojili spoločnosti, ktorým vadí náš projekt Transparentné mesto, ktorým vadí spôsob verejného obstarávania, ktorý sme zaviedli, spojili sa s developerskými skupinami, ktoré chcú profitovať na mestskom rozpočte a začali, prepáčte mi za výraz, ale nedá sa to inak nazvať, so špinavou kampaňou a negatívnou kampaňou s cieľom zdiskreditovať moju osobu v očiach verejnosti a tak ovplyvniť výsledok volieb, bolo pre mňa volebné víťazstvo obrovskou satisfakciou. Títo ľudia v snahe zabrániť tomu, aby som bol znovu zvolený, neváhali použiť najšpinavšie metódy a zatiahnuť do tohto nechutného boja aj moju manželku a moje deti. Ja som chcel využiť túto príležitosť a chcel by som sa poďakovať práve svojej rodine, svojej manželke a svojim deťom, ktorí pri mne stáli v tých najťažších chvíľach bez ich podpory, by som to asi ťažko zvládol. Chcem sa poďakovať všetkým občanom, ktorí si prišli k voľným urnám splniť svoju občiansku povinnosť a využiť tak svoje právo. A samozrejme, predovšetkým tým, ktorí mi dali svoj hlas. Už dlhé roky sa snažím riadiť slovami môjho pedagóga z Vysokej školy muzických umení, úspešného herca, režiséra, profesora Martina Hubu, ktorý nám, svojim študentom, hovoril, že čím väčší úspech sa dostaví, tým viac pokory by sme si mali zachovať.